Vitajte. V exkluzívnom zastúpení klienta dávame do ponuky výnimočný trojizbový byt v radovej zástavbe rodinného domu v najväčšej obci na Slovensku, v Bernolákove. Byt má celkovú rozlohu 70 m2 a záhrada 52 m2. Byt disponuje vstupnou chodbou, z ktorej sa dostanete do technickej miestnosti s bojlerom a množstvom úložného priestoru. Ďalej sa dostávame do spálne so vstavanou skriňou cez celú stenu. Z chodby je vstup aj na samostatnú toaletu a kúpeľňu s vaňou. Kuchyňa spolu s obývacou časťou disponujú veľkým priestorom. V kuchyni sú zabudované všetky spotrebiče, vrátane veľkej umývačky riadu. Lokalita je výborná pre mladé rodiny, hľadajúce pokoj od ruchu veľkomesta, ale potešia sa aj prístupnosti k širokej občianskej vybavenosti. Obchodné siete ako Billa, Pepko, DM alebo Pekáreň je na pešo asi 5 minút od domu. Miestne kaviárne, zmrzlinárne po krásnej cyklotrase sú dostupné do 10 minút. Z veľkého denného priestoru sa dostaneme do druhej spálne. Výstup na krytú terasu a záhradu je priamo z obývacej časti. Na záhrade je drevený záhradný domček, okrasné kvetiny a trávnik. Krytá terasa má rozlohu 12 m2. Byt je na novo vymaľovaný a pripravený pre nových majiteľov. Ďalšie informácie vám radi poskytneme mailom, prípadne telefonicky.